Syn ako spolujazdec samozrejme išiel pred chvíľou prvú RZ-u a teraz druhú, hej. Oboznamovačku si prešiel a tá prvá RZ-a bola taká zoznamovacia, ale teraz išiel už úplne super. Takže verím, že ten môj stredný syn ma bude hnať dopredu stále. A pôjdete to celú sezónu tak? Verím, že áno. Hej, teším sa na sezónu a uvidíme, že čo sa bude diať.